Mám tu pri sebe dvoch skvelých superstaristov z poslednej série, Natáliu Hatalovú. Natálka, ako sa ti páčilo sem, Slávik 2008? Program bol podľa mňa veľmi dobrý. A absolútne sa mi to páčilo. A hlavne som rada, že Desmod proste vyhral. Teda mne to bolo absolútne jasné, že to vyhrá Desmod. A Tomáš Krak, ako sa tebe páčilo? No, ja som rád, že Naty svojimi vokálmi pomohla Desmodu vyhrať Slávika. A v každom prípade som veľmi rád, že som tu vôbec bol, že aj Východ mal svoje zastúpenie v podobe No Name, ktorým veľmi fandím a držím im palce. Samozrejme, tým nechcem povedať, že nie som spokojný s ostatnými víťazmi alebo s ocenenými. A musím povedať, že aj umelecké výkony, aj to, čo predviedli interpreti na pódiu, stálo za to a páčilo sa mi to. Takže som rád, že som tu bol a momentálne po dobrých umeleckých výkonoch teraz nejaké tie kulinárske špeciality a Natália Hatalová. Aj ste mali nejakého tajného víťaza? Že vám to vyšlo, alebo ste vôbec neboli prekvapení? Nebola som absolútne prekvapená z toho, že vyhral Desmod. A ešte Adam Ďurica. S tým som si bola absolútne istá. A som spokojná teraz, mne sa to páčilo celý program a tak trošku mi to pripomínalo naše staré časy. Neviem prečo. Tak Natália má v istom zmysle pravdu, lebo rok po Superstar je práve teraz a momentálne je to taká trošku nostalgia, že možno pred rokom sme vnímali niektoré veci trochu inak, možno že menej objektívne ako to je teraz, viac by som bola v ružových okuliároch, ale zase na druhej strane je príjemné sa tak trochu zbaviť tej nálepky, ktorá pozostáva z tej reality show a vlastne už pracovať na svojich vlastných veciach, riešiť svoje vlastné single a stretávať samozrejme starých známych, ktorých sme tu predávali počas Superstar. Kedy vás uvidíme, ako preberáte cenu Slávika? Pripravujete niečo? Tak ja si myslím, že samozrejme pripravujeme, takisto ako Tomáš, tak aj ja. No bože, prečo sa smejem? Áno, a hlavne teším sa na to, že môžem robiť to, čo ma baví a kedy preberám Slávika, tak to je sen možno nejaký, ktorý možno je nereálny. Je nereálny a možno sa niekedy, keď je sen a keď si človek ide za tým, čo ho baví a robí to pre ľudí a robí to dobre, tak človek nevie, ale ja som veľmi skeptický človek. A čo ty, Tomáš, ako si na tom pripravuješ nejaké CD? No, ja si, áno, pripravujem. Momentálne mám už vonku taký dvojpesničkový singel. Sú tam dve skladby, jedna má názov Podobnosť a druhá Zlý deň. Je možné si to vypočuť na mojej internetovej stránke. To udávam aj tebe do pozornosti. A čo sa týka ako otázky na toho Slávika, tak ja si myslím, že človek môže dosiahnuť len tie mety, ktorým sám uverí. To znamená, že ak človek myslí pozitívne a pracuje na tom, aby vlastne tomu svojmu snu napomohol, tak ja si myslím, že je to reálne. Aj pri absencii niektorých možno faktorov, ktoré naši slávici majú. Takže ja si myslím, že otázka je tvrdá práca, pozitívne myslenie, správny kolektív, ďalšie podmienky, čo sa týka skúšania a kapely a potom ešte dobroprajnosť niektorých takýchto veľmi sympatických moderátoriek. Ďakujem. To je nová frajerka moja, sympatická. Strašne milá baba, no robí v novom čase, takže... Už na topkách, sladko. Aj na topkách, no. No, to je už iné. A tak dobre, ale tak ale... donedávna to tak bolo. Dobre, super. Ja pozerám, občas si pozriem nejaké videá. Áno. Tam máte také malinké a tam kliknem potom play a to ide. Tak vidíš, teda som dnešný. Ako sa ti páčil dnešný Slávik? Tak mi sa páčil, príjemný program, ja som sa celkom zabavil a... Keď musím povedať tak trošku, že ten predchádzajúci Slávik minulý rok sa mi páčil trošku viac, ale neviem čím to je, možno, že to normálne taký môj subjektívny názor. No. Čo hovoríš na víťazov? Prekvapil ťa niekto? No na víťazov, tak ja by som každému doprial samozrejme Slávika, lebo viem, aké to je ťažké robiť pesničky a presadiť sa, ale tak ja som rád a ja to každému doprajem, takže a ja som to aj čakal, že to takto trošku dopadne asi. Čo ty, pripravuješ niečo? Môžeme čakať nejaký nový album? Áno, pripravujem nový album, ktorý vyjde v marci. A momentálne teraz nahrávam single, ktorý by mal vyjsť ešte teraz v decembri. A čo súkromie? Si ešte stále sám? Hovorím, že mám novú frajerku teba.
Predstav sa divákom. Ale nie, toto je... My ťa beriem ako kamarátku, môžem ťa tak brať? Dobre.